Ráno prichádzam s pocitmi, asi s takými, že chcem odviesť dobrú prácu. Chcem zmeniť svet. Niečo nové každý deň. Hlavne sa teším na to, že sa zase opäť stretnem s kolegami. Kvôli agende, ktorá je naozaj zaujímavá, rôznorodá a človeka podnecuje k neustálemu rozvoju. Pocit dobre odvedenej práce mi vždy dá to, keď na konci služby skončím a viem, že všetkých som bezpečne dostal tam, kam chceli. Keď vozíme deti, keď nastupujú do voza, všetci vám kývajú. Spätná väzba, dobré rozhodnutia. Mám úžasných dvoch kolegov, ktorí mi aj urobia cez deň dobrú náladu. Keď kolegovia vidia, že som užitočná, že som im mohla poradiť. Keď sa tá práca podarí a zabezpečíme vlastne veci, na ktoré máme dohliadať. Každý deň sa stretávame s inými situáciami na cestách, na trati, iných ľudí prevážame. Som tu nový, takže veľa vecí je pre mňa nových a tým pádom do všetkého môžem dať nejaký kúsok seba. Pri tejto práci som sa mohol naučiť trpezlivosti. Zodpovednosť. Tá pracovná disciplína. Pevné nervy, že hnev je zlý radca. Naučiť ich niečo, aby sa posunuli tiež trošku ďalej. Dopravný podnik poskytuje stabilné prostredie. Perfektný kolektív. Získate veľmi skvelých kamarátov. Dlhodobé zamestnanie s dobrým kreditom by som povedal, tak toto je tá správna cesta. Pridajú sa na našu spoločnú cestu k najzamestnávateľovi.